samozrejme uzatvára to El Diablo. Tak toto je Extreme Cascadeur, tým, ktorý vám dnes predvedú niečo neuveriteľné. Takže Draxler pozadných a Joker, samozrejme. Sme tu už vystupovali pár razy, ale konkrétne s týmto číslom nie. Antoni. No pekne sa nám trafí, pozrime sa. A je tam na milimetre Raimond a živý verš. No poďme na to. Vymakané, čo? Vymakané, že? Tieňovka, ale ja som tomu dal už v Polsku taký názov, že keď sú plné parkoviská, Raimond ma predvedie, ako zaparkovať na plných parkoviskách. Samozrejme nepodobne nahodiť. Teraz si to pekne napasuje medzi nich. Môžeme podpuzovať aplauzom. Je tam presne takzvaný hot dog. Nech sa ľubí taxík a Raimond odnášim dievčatám ako suvenír z dnešnej show nejaký ten plagát. Halo, plagátik. Dajte si ho na záchod a budete spomínať pri tých veciach. Halo, počkajte, niečo ste si zabudli, poďte sem. Jaj, počkaj, Raimond, nie to je z diskotéky, čo sme boli, daj naspäť, čo si vážen. Samozrejme pri adrenalíne nesme chývať aj slajda. Ale áno, teraz nám to vyšlo. Raimond a otáčka o 180 stupňov. Keď ju dobre zaplieskate, postojí aj na mieste. Teraz takzvané na stojáka. Nie na staničnej bufete, ale na štvorkovke. Počkaj, pustíme aj volant. Opa, naprav sa, to je ono. Skús pustiť potom aj volant, prosím ťa. Takže nohami riadíme. Pochopiteľne doma to neskúšame. To je to bez držania, ako dobre predpokladám. Pustíme ten volant, ale isté, že... Aj, pozor. Menšie polko dvoch srdc s motorkou, ale v pohode. Takže máme to, bariéra nám horí, bacha, trošku teplúčko bude v prvých radoch. A ide Darek. Ale isté, že... Zbehne, postav sa, utekáme, na zem.
Vybavené. Maximálna bezpečnosť. Počkáme si, Darek dá dole príľbu. A vypočuje si ten aplauz. Ale áno, Fireman Darek. Tak poďme na to. Johnny nám predvedie skok cez ohnivú obruč. Takže Johnny sa rozhodol, že ešte raz vám to skočí, nakoľko ste ho odmenili dobrým aplauzom. Perfekto, ako vždy, Johnny a Raimond. Nech sa páči, Raimond a El Diablo. Tak sme ho pekne poťahli za alpičkou, ale vidím, že Johnny bere nejaké vecičky. Počkaj. Johnny, ale benzín som kázal, nie vodu. Zabudol si? Ja, tak dajme benzínu. Édesapám, locsódjuk meg, jó? Takže horiaca lajna, v prvých radoch dáme pozor, bude zase teplo. A je. Pekne nám horel. Nech sa páči. Veľký aplauz. Takzvaná horiaca lajna. A ideme. Raimond aj o Tokyo Drift, ale poprosím ťa, Raimond, trošku bližšie. Ale hej. Ale vynikajúce. Ja si myslím, Raimond, toto dáme ešte bližšie. No poďme. Priťahni ho ešte. Koľko? Chcete ešte pridáme bližšie auto? Či sa trafím pomedzi tie dve? Nepočujem! Ešte? Ešte? Tak toto som sám zvedavý. Ešte dáme bližšie. Raimond hovorí, že ešte dáme bližšie. Áno? Voilà. Pak dobre. Dobre. Že vraj dobre, tak to som, poď skoro som niečo povedal, zvedavý. Aj! A je tam na milimetre Raimond a jeho Tokyo Drift. Takže aj šerif sa nám dal do pohybu. Nepustíš mu oheň, keď bude tu. Dole, nie? Tak je jednotka. Ale bacha na vlasy, choď trošku ďalej. Ty napúka vietor, aby ťa nechytilo. Nie, ty musíš. Takže Johnny so šerifom. Ako vidím, aj Alfik sa nám spustil do dráhy. No ako posledný demolka.
sa pekne zoradíme. Mám dosť smutnú povinnosť vám oznámiť, že dnešná show sa blíži, respektívne už je u konca. Ja by som chcel poďakovať dnešným účinkujúcim, a to konkrétne, počkám chalanu, nech sa nám zoradia. Takže polepo od konca. Darek. Fireman. Tony, ktorý nám hodil na kabute. Antonín. Ja nevedel, že by som zavnul aj jeho meno. Máme tu polského chlopáka Filipa. A samozrejme koordinátor Tour 2024 Raimond. A toto je takzvaná Štangberg Family. No a moja maličkosť Tila, Nadia Tila. Ďakujeme veľmi pekne, boli ste výborné publikum. A samozrejme, jak som už spomínal, dekurence budú sa môcť prejsť, ak dobre hovorím, na tom žltom bikfutiku. Takže poprosím vás, nikto zatiaľ na dráhu nejde. Bude povedané odkiaľ, kedy, kam sa nastupuje. Jednoznačne len deti poprosím. Nie, že by to ten Bigfoot nevládal odniesť, ale deti asi budú mať z toho väčšiu radosť, za to dostali. Ďakujeme vám veľmi pekne a samozrejme nezabudneme štúrové pred termálnym kúpaliskom Vadaš v nedeľu 7. apríla od 16. hodiny. Ďakujeme, ahoj, díky moc, dobrú noc a samozrejme prajeme vám šťastnú cestu do vašich domovov. A jak som už hovoril, doma neskúšajte tieto triky, ktoré ste tu dnes videli. Ďakujeme veľmi pekne. Dovidenia, do počutia. Vysont Látášna.